utiekol rýchlo ako Zayn Malik z One Direction a 38. časť nášho geekovského seriálu je na svete. Nepáchame samovraždy, je nám to jedno. Chystá sa totiž nová bondovka s názvom Spectre a britského agenta v nej bude hrať ako inak Daniel Craig. Na internete sa objavil teaser k pripravovanému americkému sitcomu Blunt Talk. V hlavnej úlohe sa predstaví Patrick Stewart ako britský moderátor Walter Blunt. Presťahuje sa do Los Angeles, kde moderuje moralistickú televíznu reláciu Blunt Talk, pričom sám si celkom fajne fičí na drogách, alkohole, štetkách a na krku má niekoľko ex-manželiek. Leviathan, video, ktoré nás okúzlilo, sa stane skutočným filmom. Vložil sa do toho producent zatiaľ posledných X-menov, režisér Chappieho a 20th Century Fox. Ich televízia, známa skôr ako Fox Cancel, sa zase vložila do ďalšej šesťdielnej série Actov X s pôvodným obsadením. Dátum premiéry zatiaľ nie je istý, ale asi to bude leto. Nevieme ani kedy presne uvidíme filmovú adaptáciu skvelého románu Ready Player One, ktorý by si každý z vás mal prečítať. Jury tvrdí, že film proste kvality predlohy nedosiahne, ale možno sa bude mýliť, lebo je potvrdené, že režisérom má byť Spielberg a ak to niekto dokáže sfilmovať, je to on. A vraj by sme sa mali predsa len dočkať návratu Star Treku na televízne obrazovky. Dokonca možno nepôjde o JJ Trek, ale o pôvodnú časovú líniu, len s väčším dátumovým odstupom od Voyageru. Juro Červenák, tuzemský král fantasy literatúry, ohlásil nový projekt. Okrem ďalších dobrodružstiev kapitána Bátoryho, detektívneho dua Stein a Barbarič, či možných pokračovaní Bivoja alebo Rogana chystá, a teraz pozor, príbeh s Dobšinským v hlavnej úlohe, zapadnutej dedine a zakliatom zámku, čo je aj názov knihy. Celé v dospelej a desivej atmosfére. To znie sedsakramensky dobre. Ešte nie je presne známe, kedy kniha vyjde, ale jej anotácia už je na jeho stránke, link nájdete pod videom. Máme tu trailer, ktorý obletel internet. Schwarzenegger vo filme so zombie. Znie to ako vlhký sen, keby to nemalo intencie rodinnej drámy s odporúčaním PG-13, teda mládeži prístupné. So zombie je už mainstream, ale to nevadí. Zdá sa, že Maggie bude dobrým filmom. Od 8. mája v kinách. Pripomeňte nám, že vám to potom máme pripomenúť. EA zase kraftí peniaze cez nové DLC k Dragon Age Inquisition, ale nie je to až také zlé, ako by sa mohlo zdať. Jaws of Hakon prinesie novú príbehovú linku, nové zbrane a celú novú lokalitu. Na Xbox One a PC to vychádza už v týchto dňoch, PlayStation si bude musieť mesiac počkať. Na YouTube sa objavilo nové video Lindsay Stirling, je veľmi čačané, páči sa nám, snad sa bude páčiť aj vám. Otázka z minulého týždňa vyprodukovala niekoľko zaujímavých odpovedí, no a tu je výsledok. Cestovná kancelária Obšitvo a Štefan vám ponúka exkluzívne zájazdy v sezóne jar-leto 2015. Horné Bielekovo, údolie Bezmračien a Dažďa, kam sa uchýlili všetci susedia Tomášovia z rodu Bielekovcov, môže aj vás privítať vo svojom teplom náručí. Sprievodca Tomáš vám svoje služby poskytne za 3 krížiky a 1 podpis. Houbičková slatinka, vzniknúšia z bežného gastronomického omylu medzi Lysohlávkami a Krušnohorom Škvrnitým. Ešte dnes vás bude čakať partia pestrofarebne znejúcich mladíkov a ak budete veľmi slušní, možno si vás tam aj ponechajú. Krajom vás prevedie náš vrchný smažič Marek Hanslovič. Nazrite do tajomného údolia Muro, plnom mŕtvych mačiek a živých mačiatok, no a bez jediného psa. Na počest kocúra kráľa Mura prvého umrnčaného stačí zaplatiť iba 14,58 a 3 centy múky. Pre skutočných dobrodruhov tu máme čosi kdesi na onom mieste, kde môžete zažiť skutočne čokoľvek a možno stretnete aj pár operených moriakov. Cestovná kancelária Obšitvo a Štefan. Ohláste sa, než bude neskoro. Tento raz si skúsime niečo hororové. Kvázi hororové. Vlastne to s hororom nemá takmer nič spoločné. Vymyslíte meno a vzhľad kamarádskej príšery, ktorá sa ukrýva v šatníkoch alebo pod postelou detí a nie pedober sa neráta. A to by bolo z tejto časti všetko, jedzte poctivo zeleninu, nerozprávajte sa so semaformy a dovidenia opäť o týždeň.